Dámy a páni, ja som si dovolil pozvať na šlágr kávičku a na takýto sympatický panačik najlepšiu slovenskú zábavovú kapelu. Myslím, že asi máme to jasné všetkým. Je tu David Band. Srdečne vítame. Ahojte. Ahojte všetci. Pozdravujeme ahoj, všetkých. Ahoj, ahoj. Chlapci veselí a Anička usmiata. Tak ako sa vám darí? Pochváľte sa. Leto je za nami. Bolo veľa koncertov? Áno, áno, veru, bolo toho dosť. Mirko, ty čo hovoríš? Nahrali sme sa, či viac bolo práce? Nahrali sme sa dosť. Áno, sme aj voľačo zarobili. Uvidíme. Veľmi stručná odpoveď. A tak ja sa teda spýtam trošku inak. Vy ste naozaj taká veľmi akčná, aktívna kapela, pretože všetky svetové hity, ktoré vyjdú, tak vy hneď asi tak do týždňa spravíte s tou cover verziu. Kto je vlastne vymyselníkom tohto všetkého? Odkiaľ ide ten hlavný rozum? Do týždňa nie, ale do 24 hodín. Do 24 hodín. A viem, že ste ešte teraz prerobili jeden letný summer hit. Aký to bol? Pedro, Pedro. Tak to naozaj obieha celým svetom. Kto zložil tento text? To sme zložili my s kolegom, s Mírom spoločne. Mírko, ty si aj skladateľ dokonca? Asi jen tam mám takú múzu, kopne ma. Takže aby častejšie kopala, lebo naozaj z vás ide tá energia, z vás ide ten pôvab, ten šarm a myslím, že ľudí to baví a chystáte aj nejaké nové CDčko, nejaký nový album, Janko? Momentálne nemáme čas, ale chystáme, furt sme hrali, takže môžeme trošku odpočinúť a potom asi musíme niečo natáčať už konečne. Dávid, tak konečne nás čakajú nejaké klipy? Áno, áno, budú nové klipy a už asi na jar vydáme nové CDčko aj s Peťkom Klimentom. Super, tešíme sa. My sme tu mali tému, že školský rok, máme september, tak máte niekto školopovinných? Janko je prvák, Janko je prvák. Ja mám dceru ešte, čo chodí na základnú školu. Aj sa učí s ňou? Žena skôr. Žena skôr. Ale tak ty učíš zase... Hudobnú. Hudobnú. Ďakujeme skvelej kapelke David Band. Ja verím, že vás budú baviť aj doma pri televíznych obrazovkách. Práve teraz prichádzajú na pódium David Band. Lebo môj kolega vám posiela pusinky všetkým babám. Poďme, nech sa páči. Krásne pusinky.